Viete, že počas orálneho sexu môžete chytiť pohlavné choroby do úst? Týka sa to mužov aj žien a všimnúť si to môže práve váš zubar. Kvapavka vám spôsobí opuchnuté, zapálené hrdlo, horúčku a zväčšené úzliny na dlhé mesiace, dokonca vám vie napadnúť oči a vy teoreticky môžete oslepnúť. HPV vírusy okrem rakoviny krčka maternice a nepríjemných genitálnych bradavíc robia v ústach takéto útvary papilómy alebo v horšom prípade rovno rakovinu. Tieto nálezy sa musia vždycky chirurgicky vyrezať. Syfilis, tento zákerák sa prenáša aj pri boskávaní, v brane vstupu vám urobí tzv. Tvrdý vred. Vôbec to neboli, hojí sa 6 týždňov a ak sa nezačnete liečiť, tak syfilis veselo postupuje ďalej do celého tela. HIV vám spôsobí zapálené ďasna, bradavice, kvasinky, afty a kľudne všetko naraz, alebo takúto rakovinu, volá sa Kaposiho sarkom, môže to byť aj v ústach niečo podobné ako je tu. Chlamydie sú prakticky parazity vnútri buniek a chytiť ich môžete aj do hrdla. Príznaky nemusia byť vôbec a vy ich potom veselo šírite ďalej. Genitálny herpes. Aj keď herpes typu 1 nie je na pere žiadna novinka, vedeli ste, že môžete chytiť aj genitálny herpes do úst? Nie je to časté, ale nie je to ani nemožné.